Čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa. No a v dnešnom videu to bude posledné kolo 100 koruniek v Stumble Guys. Jak môžete vidieť, mám 199 a v dnešnom videu to pušneme na 200. A na jakom evente som sa to rozhodnul urobiť? Hide and seek. Tak poďme, ideme. Ale asi dostanem len korunku, keď budem mať ako hidera napríklad, by som mohol povedať. Jak môžem byť dvakrát za sebou hider? Ako ja som predtým hral a mi zase stále padol ten hider. A nechápem, jak som ho zase mohol dostať. Does to vôbec tak vyliesť? Aha, ono vás pušne. Asi mám dúfať, že nás tu niekto nenájde. A jo, aj v rangedoch som získal platinu. Ja som si myslel, že to bude diamond a to je platinum. Ja si to zmením. OK, žijeme. Ne. To sú taky dekáž. Mám dúfam, že sa nás. Tam jeden hider avkuje, ten popcorn. Tu je jeden. Ja som nechcel povedať hider. Fuck. Počkej, to je tam typek tam bol. Ne. Nechajte mňa. Nechajte ma. Tak nič, už len jeden typek žije. Čo neviem, či to vôbec ani prežije. A dúfam, že sa dobre skrýva. Tu popcorňáka som myslel, že on tu avkoval. Na to, že chápem. Bo asi nikto nechce byť seeker. Ďalší, kto avkuje. Ho neavkuje. Že by ľudia na prvý pokus sme dali 200 koruniek. Kde sa vôbec ten hider skrýva? Takže ľudia, oficiálne mám 200 koruniek. Ja si stále milím korunky s pohárikami. A ľudia, za chvíľku asi aj na môj kanál budem pridávať iba shortky, takže kúkajte len na shortky a nie na videa. Aj keď mi to bude zbytočné, ale to je v pohode. Je to tam, ľudia, 200 koruniek. Dali sme to, je. Takže teraz neviem, čo budem robiť. Tak čo